Vítajte v mojej novej sérii cvičení. Ak ste náhodou nevideli tú predchádzajúcu, tak to vôbec nevadí. Naučíme sa nové prvky, nové kombinácie a okrem toho na vás čaká aj moja nová sympatická kolegyňa Andrejka. Pridajte sa ku nám. Dva, ale malé hmyty. Hop. Tempe, ale úplne malé. Hop. Vydrž to, malo by ťa to už trošku bolieť. 4, 3, nechaj nohu hore a vydrž. Hop. Stále v pomalom. Nezabudni pravidelne dýchať. To isté len v tempe. Stále tempo. A ideme do strany. Hop. Hop. To je naše celé. To isté. A poď. A hore. 4, 3. Dávaj pozor. Grapevine. Side. Other side to side. 4, 3, 2. Koleno 3-krát. Druhá strana, koleno 3-krát. A grapevine. Side to side. A drž. 4, 3, 2, koleno 3-krát. 3. A teraz ideme úplne celé. 4, 3, 2, side to side. Hop. A knee up double. Knee up double modifikovaný. A step kick 4, 4, 3, 2, side to side. Hop. Posledný. Nechaj paže hore. A opäť liquor. A či veríte alebo nie, ale to je na rozohratie všetko. Chvíľočku si posilníme lítkové svaly. Ale ešte chvíľu. Stále to isté, len liquor a side. Bude malá zmena na jednu dobu, ale predpažíme. Hop a dole. Opäť. Želáme vám krásne a príjemné popoludne, my sme pripravení. Tento nádherný odliv nám dúfam, že len dopomôže k tomu. Si pripravená, Andrejka? Ja verím tomu, že áno. Takže ideme na to. Super, máme vynikajúcu hudbu. 2. Trošku ťažšie, ale skús. Hop. 2. Ešte jedna 32 musí byť. Poď. Hop. 2. Malo by ti to ísť, keď neradí. Hop. To je všetko. Pokračujte až do neskorého večera. Majte sa krásne. Je to pekné však. Hop, hlavne stále myslí na pás. Pás, áno, dole, koleno. Hop, opäť, raz, 2. Na údery sa vôbec nesústreď. A keď vieš, tak chod do kolien. Teraz chod do kolien, dole. Hop, 2.